dať, lebo má rozorve. 35 eur stál. Nestál. Stál. Do B sektoru? Áno, asi. Tým pádom 25 stálo, áno. Neverím. Tým pádom to bolo 25, 35 a 45 stál A sektor. Ne. Ty si im povedal ináč teraz, že? B sektor? Neviem, musím sa pozrieť na to. Neviem. To sa mi nezdá. No tak ale asi však vedia, ne? Za koľko si lístok kúpili. No, nevedia. No, podľa mňa vedia. Podľa mňa vedia lepšie, ako my dvaja. My dvaja. Tu byť som si blokla, tá čuza zase volna. I'm sorry, I don't trust nobody. Dávaj jej srdiečka na fotky, kde je hola. No bude sa hnevať, na ktorú máš doma. Čo si vlastne ty ideš dať? Muzika mi v aute, raz vybije okna. Ja milujem, že mi napísal dneska taký čavo, že prečo som išla my dvaja na playback, že lebo že to je počuť, lebo že úplne iný hlas tam mám. Tak to bude asi tým, že som Muzika mi v aute raz vybije okna. Nechápu môj humor, že vraj som na drogách. Nepotrebujem playback, lebo to viem aj live. Ideme do McDonaldu. McDonald's! Otvorili nám McDonald's v Piešťanoch. Hádajte, koľkokrát do týždňa tam sme. Ale je to dobré, no. Cítim sa už tak ako v veľkom meste. V týchto našich Piešťanoch maličkých. Ceruzku na pery mám od Trendy Rap. Trendy Rap odteň 069 Manhattan. Boh vás ochraňuje, keď ich vykúpite. Nabehnem tam a kúpim ich všetky. Lebo minule som vám povedala niečo, čo používam. A ani za Boha, ani v jednej DM-ke som si to nevedela už kúpiť. Takže mala by som byť opatrná s tým, čo vám hovorím.